Ahojte, dnes si pripravíme kuracie prsia v krémovej hrybovej omáčke. Kuracie prsia si nakrájame na drobné kocky, osolíme, pridáme mletú červenú papriku a korenie na kura. Všetko spolu premiešame a odložíme. Sušené hryby si na niekoľko hodín namočíme do vody, potom nakrájame na menšie kúsky. Kuracie prsia si orestujeme na panvici do zlatista. Do výpeku dáme trošku masla, pridáme polievkovú lyžicu múky a urobíme svetlú záprašku. Postupne prilievame mlieko a miešame. Do bešamelu pridáme hríby, osolíme, pridáme mletú rastcu a za stáleho miešania necháme prebublávať približne 20 minút. Do omáčky pridáme kuracie mäso, pridáme petržlenovú vňať a je uvarené. Môžeme podávať s ryžou, nezabudni ešte dať odber, like, koment. Ahoj.